čítali mu z knižky. B. Blačia ovce za rana, bača pečie barana, babke tečú slinky na kus baraninky. C. Čula by som, nemám čo, dajte zemi volačo, že som dobrý chlapec, dajte rozhlas chlapec. C. Čučoriedky černice, mámy vysoce pice, túto si ich majte, čokolády dajte. D. Dedo, deti, rodina, dub pri dube, dubina, zaspievali vtáky, poďte na dubáky. D. Ďobe, ďateľ do kôry, červíček mu hovorí, nedať majú ríšu, rozďabež mi skríšu. Eva ide s Editou za zelenou rakitou, vydávaj sa, Euka, si už veľká dievka. F. Filoména chudera sadla vedľa šoféra, Filoména jajka, že mu smrdí fajka. G. Gágal Gunár na dvore, až mu vyschlo gágore, Húska krajšie gága, v potoku sa mága. H. hudú hudci na husle, jeden dobre, druhý zle, Hana s Hanou háda, čo to za paráda. Ch. Chystal sa pes na muchu, chňapol blchu v kožuchu, už má blchu v bruchu a na uchu muchu. I. Išiel Ivo po pivo, točili mu na krivo, veľa piva mali, samú penu dali. J. Javorové korito, v tom korite je lito, pri jelite mačka, bola zabíjačka. K. Kukurica, pšenica, pchá sa káčer, kačica, kukurice fúra, napchá sa aj kúra. L. Lipa, lipeň, labuda, lapaj náš mi labuda, keď sa za to hanbí, oblíže si gamby. Ľ. Ľudo ľúbi fazuľu, zjedol by jej za fúru, ale za to Peter radšej klobás meter. M. Mravčí mačka pod múrom, mačka miauká s kocúrom a v komore myši, maškrtia si z misy. N. Naša Anča hrízla hlúb, zlomila si na ňom zub, Janíček jej reční, Nepláč, veď bol mliečný. Ň. Ňuchá štenia tu i tu, strčí ňufák do medu, na tom mede včela, poštípať ho chcela. Oľa, Ela, Elena, ozýva sa ozvena, odpovedá Bralo, Ondro, Ďuro, Páľo. premrzli mi paprče, požičaj mi papuče, po papučiach boty, pôjdem do roboty. Kv sa číta ako kve, jazyk sa mi pokrkve, ale nech len skúsi, či sa nenabrúsi. R. Ružena a Mária rozum berú z rádia, a ja si ho zapnem, rozumu si kvapnem. S. Sladko spí si sedmospáč, slnko svieti, vstávať ráč. Sedmospáč je samko, oblejte ho, mamko. Š. Šuchtá, buchta, šu, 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 pošuškám ti do ušu, tu na tomto ušku chytil som ti blšku. T. Telefón si k uchu dám, volám, haló, kto je tam? Haló, to je tetka. A tu malá Petka. Ť. Ťarbaví si Maťo náš a vždy dačo fidlikáš. Pust ten krivák z hrsti, porežeš si prsty. Urobím si uticu, chytím pstruha belicu, ulovím aj šťuku, upečiem ju v tuku. Váha
riekoch je voda veľká, utopí sa motika, ale naša Hanka pláva ako slamka. X. X a X sú 2 Xy, ak vieš skočiť chlapík si, ako kocúr Felix preskakuje cez X. Y. Y môj, kdeže si? Vzal som si ťa do kapsy, spravím z teba zázrak, budeš dobrý na prak. Z. Zvonár ťahá za motúz, zaplietol si doňho fúz, teraz ho to mrzí, že má dlhé